Sledujete. Vítajte späť u televíznych správ. Teraz máme príbeh, ktorý by sa mohol stať v diaľke divočiny, ale je skutočne z Českej republiky. Celú noc musela stráviť v lese na Jihlavsku 58-ročná žena. Zachytila sa tým. Keď sa nemohla dostať s koreňou stromov kvôli prachu, navyše zo šoku stratila reč, takže si ani nevedela zavolať na pomoc. Tento neuveriteľný príbeh má našťastie dobrý koniec. Ráno sa ženu podarilo nájsť a je v poriadku. Piecku Tu dymela. máte jeho nohu, ak ma pridáte k tomu. Zdena Novotná v Rídelove na Jihlavsku je s kamarátmi na dovolenke. Večer idú len tak sa prejsť. Po niekoľkých metroch sa však prechádzka mení na boj o život. Celé telo má zakliesnené v koreňoch stromov. 27 je nad jej sily. Proste do kosa nedostanete, vytiahnuť nejde. Je to 50 metrov od chaty, 50 metrov od priateľa, napriek tomu hrozne ďaleko. Kvôli strachu nedokáže vydrieť ani zvuk. Posttraumatická porucha v plnom rozsahu nehody. Takže keď sa zlakol, tak proste zrazu prestanem hovoriť. Minúty ubiehajú, potom celé hodiny. Pani Zdena je stále väzňom koreňov. Marne ju hľadajú kamaráti. Zeno. Víno. V tme kráčali pár metrov, od nej nevideli. A ona sa im ozvať nedokázala, búchanie do koreňa nebolo počuť. Mali sme strach, pretože sme nevedeli, čo sa V hlave mi deje. preblikávali vojaci z prvej svetovej vojny. Boli v zákopoch, boli mokrí, museli vydržať, takže musíš vydržať Všetká aj ty. veselosť na krane sa končí. Pani Zdena je úplne vyčerpaná a premrznutá. Nemohla sa podoprieť, takže ma zahrievala teplá moč. S východom slnka konečne prišla záchrana, kamaráti ju objavili. Pani Zdena zostala zakliesnená v koreňoch celých 11 hodín. Nebolo tu na smiech. Okrem niekoľkých šrámov sa jej našťastie nič nestalo. Na túto dovolenku ale len tak nezabudne. A dole sa na prechádzku už vraj nikdy sama nepôjde. David Pik, televízia...